Študuje pedagogiku. Chce učiť deti, ale v Tanzánii ho volajú diabol. Jakub Jahl sa pripravuje na kariéru učiteľa. Bude učiť naše deti. Ale čo vieme o jeho minulosti? Investigatívny dokument odhalil desiatky svedectiev z Afriky. Deti opisujú hrôzy, znásilňovanie, rezné rany. Injekcie s neznámymi látkami, o ktorých Jakub tvrdil, že sú to vitamíny. Nie, nemá medicínske vzdelanie. Rozy mala len 10 rokov. Keď ma znásilňoval, držal v ruke nôž. Hovorí dnes 14-ročné dievčatko. 12-ročný chlapec opisuje nútenie k homosexuálnym praktikám a koprofílii. Tanzánske úrady majú na Jahla spis. Keby neopustil krajinu, sedel by vo väzení. Nemá povolené vstúpiť do Tanzánie. Paradox? Muž, ktorému Tanzania zakázala vstup kvôli zneužívaniu detí, sa dnes pripravuje na kariéru učiteľa a chce učiť naše deti. Naozaj chceme takéhoto človeka na školách?